जय जय श्री चैतन्य, जय नित्यानंद, जय अद्वैत चंद, जय गौर भक्त, हरे कृष्ण। Tak So doufám, že to hope bude it will work. fungovať. The connection's been dropping a Spojenie nám little, trošku but I guess vypadávalo, we are ale dúfam, stable že now. teraz sme už stabilní. So, what I wanted to do Čo chcem now teraz spraviť, is speak je a little bit rozprávať trošku vo general. všeobecnosti. Speak from Chcem rozprávať from some notes z that I've poznámok, ktoré made som si vytvoril over time on different topics. za nejakú dobu na So the rôzne first témy. notes are Prvé poznámky about the CC sú o itself. Chaitanya Charitamrite samotnej. Srila Bhakti Rakshak Srila Sridhar Bhakti Swami writes in his Golden Sridhar Swami Volcano of hovorí Divine v Love svojej that knihe, this CC že táto Chaitanya is a unique Charitamrita je treatise, unikátna for it práca, has pretože taken theism zobrala teizmus from the z plane of úrovne intellectual juggery intelektuálnej hry so to the slovami domain na of úroveň love. rasy. Yes, I mean, no longer just Áno, analyzing nie je to už len things on the basis of analyzovanie philosophy, veci na úrovni but filozofie, going right there ale to a ísť deep priamo tam emotional do experience. hlbokého emocionálneho zážitku. So the Chaitanya Charitamrita is Chaitanya specifically the book Charitamrita of the je Gaudiya kniha Gaudiya Vaishnavas. Vaishnavam. Bhagavad Gita a Bhagavatam Bhagavatam are common Vedic sú literature. bežná vedská That literatúra. means they To are znamená, commented on by so many že majú komentáre monks. vytvorené mnohými, But ale Chaitanya Chaitanya Charitamrita Charitamrita is the je book kniha, where we find our kde nájdeme identity. svoju identitu. We find there our Nájdeme identity tam svoju identitu as a ako movement. hnutie, As a movement of ako practitioners, hnutie a movement of praktikujúcich sadhana, oddaných, hnutie sadhány, sadhakas, hnutie a sádakov, movement known as the hnutie známe Brahma ako Madhava, Gaudiya Brahma Madhava, Vaishnava Gaudiya Vaishnava Sampradaya. And Sampradaya, but we also, ale tiež, while we are in the kým sme v process procese of bhakti, bhakti, which is enclosed within this movement, ktorý je v we tomto can hnutí, realize tak si our potential. môžeme And zrealizovať náš find potenciál a our nájsť original, eternal identity. svoju So in this pôvodnú way, this večnú movement identitu provides a takto us nás toto with hnutie nám identity on two dáva identitu levels. na dvoch One úrovniach. as Jednu ako practitioners, praktikanti Gaudiya Gaudiya Vaishnava, and one Vaishnavizmu as a the druhu ako liberated soul, the Parisat devotee, oslobodená duša established in this Parisat original devotee, transcendental ktorý relationship with je Krishna. umiestnený v svojom pôvodnom transcendentálnom vzťahu s Krišnom. In the Chaitanya V Chaitanya Charitamrita, we Charitamrite find nájdeme in v Adilila chapter 7 Adilile a v 7. description kapitole how the popis, ako Vaishnavas would daily assemble Vaishnavovia sa denne in the schádzali Radha Govinda v chráme temple Radha Govinda and would a hear počúvali then descriptions about Chaitanya popisy o Mahaprabhu Chaitanya from the Mahaprabhu Chaitanya z Mangala, Chaitanya Mangali. which says the Chaitanya Bhagavat Takže was povedané, že previously known Chaitanya as Chaitanya Bhagavat bola Mangala. predtým známa ako Śrīla Chaitanya Mangala Vrindāvana Shrila Thakura Vidava Śrī z Chaitanya Bhāgavata was originally Dastakur. entitled Śrī Chaitanya A Mangala, pôvodne but nazval when Śrīla Shrimad Lochana Bhagavat Thakura later wrote another book Bhagavatuš called Śrī Chaitanya Shri Mangala, Chaitanya Mangal, Śrī ale keď Vrindāvana Lochan Thakura Dastakur, changed the tak name of his own isto book, svoju which is knihu now therefore pomenoval, known as tak, Śrī Chaitanya tak potom bola Mahaprabhu. zmenená The na life of Śrī Chaitanya Chaitanya Mahaprabhu Bhagavata. Život is very Chaitanya elaborately Mahaprabhu described je tam in veľmi Chaitanya podrobne Bhagavata. popísané v tejto Chaitanya Bhagavate Krishna Das a Krishna Kavyas Das Kaviraj Goswami has already Goswami nás informed už us that in informoval, his že v Śrī svojej Chaitanya Shri Charitamrita, he Chaitamrite described popisuje whatever všetko, čo Vrindavana Dastakura Vrindava had not mentioned. Dastakur This nespomenul. acceptance of Śrī Chaitanya Bhagavat by A Krishna Das takto Kaviraj prijíma Goswami Shri Chaitanya indicates Bhagavat his acceptance of the disciplic a succession. do A writer učedníckej of postupnosti. transcendental literature never tries to surpass the previous Spisovateľ acharyas. transcendentálnej literatúry, ktorý sa Chaitanya nikdy Charitamrita nesnaží Adilila predbehnúť text ostatných 3. autorov. So yes, and the V Chaitanya Chaitanya Bhagavat Bhagavate is the
je velmi prepracovaný popis zábav Chaitanya Mahaprabhuha s mnohými, s velkým dôrazom na emocionálnom zážitku. Vidíme toľko manifestácií extáze a symptómov lásky Bohu, ktoré sú popísané a popísané úžasným spôsobom. Na to je Chaitanya Bhagavata veľmi bohatá. Môžeme vidieť, že Krishna Das Kaviraj Goswami použil knihu, túto knihu ako základ pre svoju Chaitanya Charitamritu. A tak je to kniha, ktorú musíme čítať. Srila Bhaktivedanta Sarasvati Thakur povedal, že by sme ju mali čítať aspoň 100-krát. To je niečo. A keď nie 100-krát, tak aspoň raz, bolo by dobre. Ako som povedal, táto lekcia bude nasledovať poznámky, ktoré som si kedysi spravil. Srila Vrindavan Das Thakur napísal Sri Chaitanya Mangal a tam sú popísané zábavy Sri Chaitanya Mahaprabhu a najskôr zosumarizuje všetky zábavy a potom ich rozpisuje detailne. Zábavy pána Chaitanyu sú neprestaviteľné a nekonečné. A preto, keby všetko mal popisovať, tak jeho kniha by bola obrovská. Ale mal pocit, že niektoré nie sú tam veľmi popísané, ako napríklad zábavy pána Nityanandu alebo neskôršie zábavy Chaitanya Mahaprabhu zostali nevypovedané, ale oddaní boli veľmi veľmi dychtiví, aby si vypočuli tieto zábavy, tak preto Chaitanya Charitamrita zahŕňa tieto neskôršie zábavy či Chaitanya Mahaprabhu. A ako som už skôr spomenul, Krishna Das Kaviraj Goswami sa nikdy nestretol s Chaitanya Mahaprabhuom, ale počul od Raghunath Das Goswamiho a ten zasa počúval od Svarup Damodara, ktorý tam bol a ktorý zapísal toľko zábav. Raghunath sám bol prítomný v Jagannath Puri. Takže Raghunath priniesol späť informácie o tých záverečných zábavách Sri Chaitanya Mahaprabhu a Krishna Das Kaviraj Goswami žil pri Radhakunde pod starostlivosťou. Raghunath Das Goswami, niektorí hovoria, že boli jeho žiakom, ale Prabhupada píše to inak. On neskôr budem prezentovať presne, čo Prabhupád napísal, čo sa týka tejto témy, aby sme videli tie citáty. Vplyv vrindavanských Goswami v Chaitanya Charitamrite nemôžu byť podceňovanie v mnohých ako významené v Chaitanya Charitamrite. Takže títo oddaní inšpiruje Krishna Das Kaviraja, aby písal celá gaudijská komunita z Vrindavánu píše, keď píše Krishna Das Kaviraj Goswami. Jedna. Kapitoly, ktoré sú založené na písomnostiach Goswami,
Jedna, Lagu Bhagavatamrita od Rupa Gosvamiho tiež je citovaná ako základ pre Chaitanya Charitamritu. Madhya kapitola 20, 22, aby popísala avatárov. Taktiež Bhakti Rasamrita Sindhu od a ďalej aj písma Sanatana Gosvamiho sú základy rôznych ďalších kapitol v Vidakte Madhave tiež popisuje prítomnosť Chaitanya Mahaprabhu v kapitole číslo 1. A tiež sú tam citované významy zo Sandarb. Zo Sandarb. 1.5.32. V tomto veku Kali inteligentné osoby kongregačne si spievajú Hare Krishna, aj keď jeho podoba nie je čierna, tak je oklopený svojimi spoločníkmi. Výklad, význam. Šiva Jiva Gosvami vysvetľuje, že tento verš v svojom komentáre, kde hovorí, že Pán Krišna sa tiež zjavuje v zlatistou pokožkou a inteligentní ľudia ho v tomto veku uctievajú. Toto je tiež potvrdené Gargamonio, ktorý hovorí, že toto dieťa sa zjavuje v rôznych farbách červenej, bielej a žltej v každom veku inak. Srila Jiva Gosvami hovorí, že Krishna Varna znamená Sri Krishna Chaitanya. Krishna Varna a Krishna Chaitanya, a to je to isté. Meno Krishna sa zjavuje pri obidvoch, pri pánovi Krishnovi a pánovi Chaitanyovi. Pán Chaitanya Mahaprabhu je najvyšší osobnosť božstva, ale vždycky je zapojený v tom, aby opisoval Krishnu a užíva si transcendentálnu blaženosť, keď spieva jeho mena a hovorí o jeho podobe. Pán Chaitanya vždy spieva sväté meno Krishnu a tiež ho popisuje, a pretože je samotný Krishna, kdokoľvek, kto ho stretne, automaticky bude spievať sväté meno Krishnu a neskôr popíše to iným. A takto druhým dá transcendentálne poznanie. Keď vidíme jednoducho pána Chaitanyu, tak spomíname na pána Krishnu a preto môžeme ho prijať ako Vishnu Tattvu. Inými slovami, pán Chaitanya je samotný Krishna. Sangopangastra znamená, že je to Krishna a svojou krásou podmaní si všetkých ľudí tohto veku. Niekedy pán používa zbranie, aby porazil démonov, ale teraz v tomto veku je zbraňou pána jeho krása, pretože je vše príťažlivosti. Keď propaguje Sankirtan hnutie, tak pritiahol mnohých učencov a áčariov, hlavne v Bengalsku a Orise. Vždycky ho sprevádzajú najlepší spoločníci ako pán Nityananda Advaita Gadadhar Shrivas. Takže je to taký malý bod, ktorý robí Jiva Gosvami, že je to najvyšší pána, polobohovia sú vždycky s ním žijú. Keď si to predstavíte, je to úžasné. Keď si to predstavíte, je to niečo úžasné. Pretože je to nevidená dimenzia. Pozeráme na pán Chaitanyu a vidíme pána Chaitanyu. Ako tancuje v extáze, vidíme pána Chaitanyu, ako mu slzy tečú z očí. Ale nevidíme, že ho sprevádzajú polobohovia. A takto zábavy pána majú toľko dimenzií. A nie sme schopní všetky tieto dimenzie vnímať.
A je to nepredstaviteľné. Preto Krišnadas Kaviraj Gosvami hovorí, že zábavy pána sú nepredstaviteľné. Kto ich môže popísať, kto ich môže pochopiť? Kto môže pochopiť význam pána? To, čo pán sleduje. A stále čítaním získame toľko vhľadov a potom áčariovia, oni vidia na hlbších úrovniach a oni vám takto môžu pomôcť odhaliť to, čo sa tam deje. Jeho krála, jeho krása, jeho astra, jeho zbraň je transcendentál, je transcendentálna všepohľcujúca krása. Keď propagoval Sankirtan hnutie, tak pritiahol mnohých učencov, hlavne v Bengalsku a v Orise vždycky ho sprevádzajú najlepší spoločníci ako Nityananda Gadadhar Shrivas. Čiže Jiva Gosvami cituje verš, ktorý hovorí, že vôbec nepotrebuje nejaké ďalšie ceremonie, pretože všetci ľudia, nech už majú akúkoľvek kastu, farbu alebo druh, tak môžu sa pripojiť k hnutiu pána Chaitanyu. Krishna Dvaram Tvisha Krishna. To hovorí, že dôraz má byť daný meno Krishnu. Pán Chaitanya učil Krishna vedomie, že máme spievať meno Krishnu, preto ak chceme uctievať pána Chaitanyu, mali by sme všetci spolu spievať Mahamantru. Aby sme propagovali uctievanie v chrámoch a kostoloch alebo mešitách, nie je vždy možné, pretože ľudia sú, ich to nezaujíma, ale vždy a všade všetci môžu spievať a Hare Krishna a takto vykonávať tú najvyššiu aktivitu a robiť ten najvyšší náboženský význam. A takže služba pánovi Chaitanyovi, uctievanie pána Chaitanyu znamená spievať Hare Krishna a všetko ostatné uctievanie je teraz náročné, ťažko sa ho vykonávať, ale robiť kirtan, spievať sväté meno, keď toto robíme, môže všetko získať. Na začiatku môžeme spievať ako sádakovia, tí, ktorí praktikujú a môžu tam byť nejaký zápas, ale neskôr môžeme zistiť, že kirtan pre mnohých je jednoduchší, pretože tá melódia, tá kolektívna energia, nadšenie, vďaka tomu tiež získame nadšenie. Japa je potom niečo, čo rozvinieme časom. A možno prvá vec je trošku sa uvoľniť, nebyť v úzkosti. Spievame pevný počet kôl, takisto aj pán Chaitanya, on si počítal svoje kola, to je niečo, čo spôsobuje úzkosť. Ešte stále musím čentovať toľko kôl. Niekedy, keď čentujeme, po tom, čo sme spravili svojich 16 kôl, tak potom je to iné. Už pretože tam nie je prítomná tá úzkosť a ten tlak, že musíme niečo ešte vykonať. My musíme podať výkon. Srila Sarvabhauma Bhattacharya, slávny žiak pána Chaitanyu, povedal, že Sri Krishna Chaitanya sa zjavil, aby znova priniesol proces oddanej služby tak láskový, že všade distribuje lásku ku Krishnovi a všetci by mali byť pritiahnutí k jeho lotosových nohách, tak ako včely sú priťahované k nektaru. OK.
Okay. In the auspicious introduction to the Bhagavad Sandarbha, takže v priaznivom úvode k Bhagavad Sandarve Jiva Goswami dáva tento výsledný význam. Ja prijímam útočisko u Chaitanya Mahaprabhu, ktorý má bledú farbu, ale je to samotný Krishna v tomto veku Kali. A prejavuje svoje expanzie a vykonáva kongregačné spievanie svätého mena Pána. Yes, this is somehow. Toto je nejakým spôsobom naša práca. Aby sme sa zapojili v spievanie Hare Krishna. Moje poznámky pokračujú a ja sa posuniem ďalej. Kult Chaitanya filozofie je bohatší než akýkoľvek iný a je to živé náboženstvo dneska a má silu sa rozšíriť ako Vishvadharma. Takže čakáme na tie šťastné dni Bhagavad Dharmy alebo Prema Dharmy. Oni boli započaté Sri Chaitanya Mahaprabhom. Je to úvod k Bhagavatamu. Takže máme tu Vishvadharmu, Bhagavadharmu a Premadharmu. Vishvadharma, praktikovanie pre tento konkrétny vek je pre celý vesmír Vishvadharma. Not only for nie len pre ľudské bytosti, ale taktiež pre polobohov. A dokonca hoci kde sväté meno a nie, že by tam chýbalo, nie je nutné byť v tomto planetárnom regióne, môže byť aj na nižších planetách, nejakým spôsobom tam sväté meno tiež príde. A aj tam môžeme byť oslobodení Bhagavad Dharma. It is the amongst all various religious principles. Medzi rôznymi náboženskými princípmi toto je ten náboženský princíp, ktorý oslavuje najvyššieho Pána a preto je kompletný. A preto je to prema dharma. Prináša lásku. All other types of dharma, všetky ďalšie typy dharmy vo vedských písmach môžu priniesť priaznivosť, požehnania, ale žiadne z nich nemôže priniesť skutočnú prému, skutočnú lásku k Bohu. To je, čo Chaitanya Mahaprabhu nám dal, Vishvadharmu, Bhagavad dharmu a prema dharmu. Okay, we look for some. Oh, I did something wrong. Niečo som spravil nesprávne? Recents. Okay, I have to go to documents. Čo musím ísť do dokumentov? Then we are here. Yes. Som tu, áno. Okay. Poriadko. So takže so a little bit on takže trošku on conversion, čo sa týka konverzie, self surrender, deliverance and transformation, seba odovzdanie sa, self surrender, deliverance, seba odovzdanie sa, vyslobodenie a transformácia. Znova Chaitanya Vaishnavská literatúra
Hovorí, že všetci ľudia, muži, ženy, či sú bohatí, chudobí, čistí, nečistí, hindúovia, moslimovia môžu a mali by byť zachránení vďaka Krišnovej milosti, keď budú spievať sväté mená s dôverou a tak budú pozdvihnutí Krišnou. Takéto pasáži nám ukazujú základný názor. A nemusí byť to schopnosť ľudského charakteru. Keď hovoríme o konverzii, tak hovorím o tom, o tej zásadnej zmene seba obrazu, ako zmeníme svoje hodnoty, svoje ciele a máme úplne inú orientáciu hodnot. Osobná orientácia je už má svoje následky. Je to základná zmena srdca, ktorá je dôležitá. Hagiografie Chaitanyu a Vaishnavských svetcov sú plné rôznych takýchto premien. The Chaitanya Vaishnav desire for help to effect such a transformation of one's life. Takže v Chaitanya Vaishnava sa modlí, aby takúto zmenu mohol v svojom živote zažiť. Ja som veľmi nízky a v tej krutej samsáre prosím, chyť ma za vlasy a zachraň ma. Viera je veľmi silná. A je tam poznanie gyána. A stále sme zapojení v karme. Nevidím šancu, že záchrany. Iba utrpenie. Ak bolesť bez pána, v bolesti a bez pána plačem, pláčem ako chtíč a hnev a ma pohlcujú a len sa pretvarujem, všetko ma to ťahá preč, moja myseľ tá chodí ako slepec a nevie pravú cestu. A ja som sa nedržal tých ideí pravdy a prijal som útočisko u falše. Mám strach, že to, čo vidím a počujem, maj prosím milosť ku mne a správ zo mňa svojho služobníka. Takže človek môže byť zo základu zmenený. Toto hovoria Chaitanya Vaishnavovia. A to, čo im predpisuje kasta, pohlavie alebo zamestnanie, etické alebo vzorce správania môžu byť zmenené. Takže to, čo je určené kvalitou nášho zrodenia, základná zmena charakteru vďaka božskej milosti, takže sú si istí, že takáto milosť svätý Vaishnava môže neutralizovať karmu. A môže zmeniť všetko dané karmo i sociálne vzťahy. Ono to pokračuje ďalej. Mne sa to páči, táto idea, že keď sa hovorí o konverzii, keď je tam určitý zmysel a zásadnej zmeny seba obrazu. Predtým, ako sme prišli do kontaktu s hnutím pána Chaitanyu, tak sme sa očividne identifikovali ako toto telo. A dokonca aj keď sme mali nejaký zmysel spirituality, stále sme nevedeli tak presne, jasne oddeliť telo od duše, tak ako to vieme spraviť teraz. Ďalší aspekt seba obrazu je určený všetky tými úpady.
Not only are we identifying with Nie len, the že body, but sa also with all the identifikujeme so attributes svojim related to the telom, body, ale aj so všetkými atribútmi, like ktoré sú s ním spojené, my ako intellectual napríklad moje glasses, my intelektuálne okuliare, môj šafránový čadar a tak ďalej, a tak ďalej. Everything I Všetko, čo possess, vlastním, all the degrees I všetky have, tie all diplomy, the ktoré mám, external všetky tieto attributes vonkajšie that somehow atribúty, or ktoré other have nejakým come my spôsobom way, prišli do mojej cesty, are sú now teraz, adding to oni my pridávajú moje identity. identite. And all that is A všetko changing. sa to mení. Sarvapády vinir mulaktam. One tam. should give up all Vzdaj these sa všetkých týchto upadis. úpady. The story of the girl with the Je to bangles príbeh o that tej had to break all the bangles dievčiny that s she was tými wearing, náramkami, ktoré all the všetky false musela bangles všetkých until polámať, only až one jej zostal len remained, jeden. the bangle of her pure devotion A of to bol self, náramok jej and that čistej there was no oddanosti. other source of pride Nebol or žiadny iný anything. zdroj pýchy That alebo niečo takého. is To je correct. správne. What else did we Čo have? všetko máme? Yeah. So a change of Zmena self-image, sebaobrazu. a reassessment of Znova values. ohodnotenie vlastných hodnôt. It never occurred to us that A nikdy sa nám to nezdalo. the goal Sme was si to be nevšimli, že našim cieľom má byť Nikdy sa The nám to goal nestalo, was že našim cieľom by malo byť to have a služobník. good time. Našim cieľom vždycky The bolo, goal že was sa máme dobre to zabávať, enjoy. máme And si now užívať. the A goal is to teraz be a servant, cieľ je byť a služobníkom a servant, služobník. a servant of Služobník Krishna, a Krishnu, servant of služobník Vaishnava, Vaishnavov and a ultimately nakoniec a servant služobník of mankind, ľudstva. not servant in the Nie sense of služobník v zmysle, doing everything že they robíme want, všetko, but čo chcú, it means to ale serve znamená to slúžiť mankind ľudstvu by giving them tým, že im budeme knowledge dávať poznanie, by which they can vďaka ktorému môžu realize happiness, to serve zrealizovať all šťastie, slúžiť všetkým living živým beings in that bytostiam regards, to v tomto somehow or zmysle another nejakým spôsobom become an stať sa ocean oceánom of mercy. milosti. So the reassessment of A values toto prehodnotenie is more vlastných hodnôt far-fetched. je ďaleko Instead of siahle. looking at our self-interest or Nie je to, extended, že teda hľadíme na now we vlastný are truly záujem, embracing the ale welfare skutočne of all. objímame blaho všetkých. Then it says A potom to hovorí redirection of zmena personal smeru goals. osobných cieľov. Obviously, Očividne our naše goals were ciele goals on the boli material ciele plane. na hmotnej úrovni. And even if they A were dokonca aj goals keď on the boli spiritual plane, ciele na duchovnej úrovni, it in only rare tak cases iba were v they zriedkavých connected prípadoch boli spojení to the supreme s najvyššou personality of osobnosťou Godhead. božstva. In most A v mnohých cases, prípadoch there was impersonalism. To bol, tam bol impersonalizmus. And even A if dokonca aj keby directed towards the supreme boli personality of nasmerované k najvyššej still osobnosti we božstva, would have tak not stále by sme understood neboli pochopili the special significance špeciálny význam of Krishna, Krišnu. the coward boy Pastieri of z Raja. Vrađe. So altered value Takže zmenené orientation. hodnoty. Orientácia hodnôt. So this kind of Takže ten druh transformation takes transformácie sa place udeje, when a keď person osoba becomes a sa sadhaka. stane sadhaka. Then we get a Potom reorientation máme and we zmenu may refer to orientácie that as a a conversion. môžeme to nazývať Then a konverziou. next Ďalšia level úroveň is where je, keď the transformation transformácia is carrying on, pokračuje ďalej going beyond the a external ide and poza becoming an internal externé a získame transformation, fully internú internal transformáciu, zmenu, transformation of becoming a totally new keď sa person, stávame úplne novou osobou and ultimately a nakoniec an eternal devotee večný oddaný of the Pána. Lord in our eternal spiritual V našej identity väčšej duch, väčšnej in duchovnej the identite. spiritual world.
ten ten the point made Potom je tam in most of the správený taký bod, že vo většině biografií we see vidíme, that many episodes there where in repentant sinners submit že v mnohých epizódach sa kajúci hriešnici zmenia, hľadajú záchranu. Je to očividne also there as we are tam prítomné, ako sa stávame more conscious viac a viac vedomí of the true goal of dvoch cieľov life. života, then we begin to realize a potom si začíname uvedomiť, ako veľmi sme prešli, zišli z cesty od týchto dvoch cieľov života a prvýkrát v skutočnosti vidíme, ako sme boli hlboko zapletení v sieti všetkých druhoch negatívnych a hriešných činností. A takýmto spôsobom môže prísť k tomuto bodu, kedy sa chceme očistiť z tejto sieti a nie sme schopní, ako nás to nasleduje, ako aj hoci, keď sa snažíme v duchovnom živote a pozdvihnúť nad našu nižšiu povahu, stále nejakým spôsobom nás zvezuje a ťahá dolu a na tejto úrovni sa môžeme odovzdať hodným Vaishnavom a prosiť, aby nás oslobodili od tohto hmotného znečistenia. Yeah, then one topic that comes up jedna téma, ktorá in Chaitanya Charitamrita sa ukáže v Chaitanya Charitamrite, is astrology. Je astrologia. Of course, there's first samozrejme, je tu najskôr Nilambar Chakravarti, otec Sachidevi, ktorý je schopný kalkulovať, čo sa deje, keď dieťa je keď je v brúšku 13 mesiacov a 14 vyjde von, tak vytvára to pre nich veľa úzkosti. A Nilambar Chakravarti Thakur astrologicky vedel ukázať, vypočítať, že toto dieťa sa zjaví 14. mesiac v dobe zatmenia. Bolo to zaujímavé a potom tiež vidíme, že v Chaitanya Charitamrite ako the actual astrological chart ako ten vidíme tam skutočný astrologický horoskop Chaitanya Mahaprabhu, že je tam daný a tiež sa pozeráme at the astrologer na Sarvagya, the story astrologa Sarvagya, je to príbeh, your father died in a foreign land, ako tvoj otec zomrel v cudzej krajine. Známe sa na ten príbeh Sarvagya, ako tvoj otec zomrel v cudzej krajine a nechal ti veľký poklad, ale nemohol ti to povedať, ale ja ti dám pokyny, ako to máš hľadať, keď budeš kopať na juh, tak tam budú sršne, keď na západ bude tam. A keď budeš kopať na západ, tak tam je duch,
ktorý ťa pohltí a keď na sever bude tam čierny had, ktorý ťa zožerie. A keď budeš kopať na východ, tak získáš úspech. Juh, tie osy a sršne boli, tie sa vzťahujú na karmakandu, je to uctievanie polobohov, keď chceme získať hmotný prospech, to je tak veľmi rozšírený na juhu a všetky tieto veci, po ktorých túžiš a aby si ich užíval, ti prinesú len. A pretože naše mystické sily, ktoré sú tak veľmi a veľmi výnimočné, tak zabudneme na najvyššiu osobnosť božstva. Pozrieme sa ďalej, čo to hovorí. So this is from the art of sadhana from a toto je z umenia sadhany od Bhakti Pramod Puri Maharaja. V roku 1886 Prabhupad hovorí o Bhakti Siddhantovi. Samozrejme, mal neskutočné astrologické poznanie a on vydával časopisy na túto tému. When he became fully dedicated to spiritual, taktiež aj niekoľko kníh o astrologii a bol plne oddaný duchovnému životu a keď sa vlastne začal venovať duchovnému životu, všetky tieto snahy dal bokom a venoval sa písaniu. A je to od umenia sadhany Bhakti Puri Maharaj, Bhakti Pramod Puri Maharaj. Takže nakoniec je povedané, že astrologia je to, čo sa týka toho, čo sa zrodí. A duša sa nikdy nerodí. A preto oceňujeme, že astrologia nie je taká dôležitá. Napriek tomu vidíme, že v kultúre, v súčasnej kultúre Chaitanya Mahaprabhuva, astrologia tiež mala svoju úlohu. Vidíme Nilambar Chakravartiho, vidíme astrologa Sarvagya, ktoré sme teraz vysvetlili, tiež vidíme Sanatan Goswamiho, ako keď sa snažil utiecť, tak jeho služobník zobral zlaté mince a astrolog bol tiež schopný určiť, že tento služobník nesol tieto zlaté mince a chceli ich zobrať silou a Sanatan Goswami pochopil, že niečo sa deje a povedal svojmu služobníku, máš niečo hodnotné? Áno, on hovorí, ja som zobral 7 minci a on hovorí potom, pretože prišli do domu inkýpu a oni ho tak veľmi pekne s nimi zaobchádzali, ale nemal žiadne posto, tak sa pýtal, prečo s nami tak pekne zaobchádza, keď ja nič nemá, bolo to podozrivé. Tak niečo tam vyňuchal a potom prišiel za svojim služobníkom a hovorí, áno, mám 7 a minci, tak sa na tango s vami ich zobral a dal to tomu a vlastníkovi a hovorí, a v skutočnosti môj astrolog mi povedal, že máte 8 zlatých mincí a dnes v noci, keď som vás mal zobrať cez tie kopce, tak som vás chcel zabiť a zobrať ich, ale teraz ste ma zachránili od tejto hriešnej činnosti. Som vám zadlžený. A takto Sanatan Goswami bol zachránený. Potom išiel naspäť k Išanovi, svojmu služobníkovi a povedal, stále máš ešte jednu mincu. A on to priznal a Sanatan Goswami povedal, zober si ju a choď domov. A vidíme tieto príklady, ako astrologia bola veľmi veľkou súčasťou
tej kultúry v čase Čaitanya Mahaprabhu. Tiež vidíme referenciu astrologa, ktorého sa spýtal Čaitanya Mahaprabhu, aby vykalkuloval, kým bol v minulom živote. Ten astrolog spravil výpočty a bol úžasnutý, pretože zistil, že Čaitanya Mahaprabhu nebol nikto iný ako pán Višnu, a bol v šoku, a pán Čaitanya hovorí, no tak čo si zistil? A keď on povedal, tak hovorí, nie, to je všetko nesprávne, pretože ja viem, že v mojom minulom živote som bol pastierik. A pretože vďaka tej zbožnej činnosti v tom živote som sa teraz stal brahmanom. Až tak astrologia môže mať miesto v kultúre, ktorá obklopuje Krišna vedomie. Keď pozeráme na hnutie pána Čaitaniu, tak nepozeráme iba na filozofiu, ale taktiež pozeráme na kultúru. A nakoniec viac a viac tejto kultúry sa stane našou kultúrou. Takýmto spôsobom oceňujeme tú kultúru. Let's see. V poriadku. Tak sa pozrieme na to. Hare Krishna. Oh. Yeah, there's so many different topics. Takže je tam toľko rôznych tém. A samozrejme nemôžem There's a historical development. Takže je tu historický rozvoj rasy teológie. When we are looking in the Vedic literature, then we find, keď pozeráme do vedskej literatúry, rasa is expressed, tak nájdeme, že rasa je vyjavená v divadle. He is describing the Natyashastra and Bharat Muni popisuje na tie čas šastru. Je to kniha, ktorá má 6000 šlok, ktorá identifikuje, že existuje 8 ras. Je napísané, že táto kniha Bharata Muni na tie šastra je založená na Gandharva Vede, ktorá má 36000 veršov, ktorá je súčasťou Samavedy. A v základe Bharata Muni svoju Natyashastru založil na tejto Gandharva Vede. Nejaké dôverné Upanishady a Agami Srimad Bhagavatam taktiež popisujú veci o tejto skrytej pravde. V 9. storočí Abhina Bharati Abhinav Gupta. Komentár od Abhinav Guptu. He identified 9 rasas. A tam on identifikuje 9 ras tým, že ešte pridáva šantarasu. Keď sa pozrieme ďalej od 6. do 9. storočia a v 11. storočí, tak Ramanuja Acharya. And we see some displays of máme Alvarov a Ramanuj a Čariu a vidíme, že tam je tá rasa trošku inak určená. Nimbarka a Čaria a prináša Svakya rasu Jayadev Goswami v 12. storočí v svojej Gita Govinde píše o rase
Chandidas v 14. storočí. Sahitya Darpan od vyšel nad Kaviraja v 14. storočí. Je kniha, ktorá je široko citovaná, alebo teda k nej sa vzťahujú, keď sa týka niečo sanskritského divadla a popisu ráse a obzvlášť Svakie. Potom Vidyapati v 15. storočí a nakoniec Chaitanya Mahaprabhu Rupa Goswami v 15. 16. storočí. 5 plus 7 raz a parakia. A takto máme historický rozvoj rásy. Tak sa rýchlo môžem pozriem, či to viem dať na plnú obrazovku. Kde je plná obrazovka? Neviem, či vám to môžem takto ukázať. Možno to nebude veľmi jasné. Vidíte to? Maybe not, huh? Asi nie, že? Anyway. It shows a chart of what I just explained how. Ukazuje to. Tabulku toho, čo som teraz vysvetlil, ako ten bod. Ten bod, ktorý snažím sa ukázať, je tento. The point I'm making is this. It starts like from the Vedic. Takže robím tento bod. Že začína to od vedských čias Bharata Muni a tam máme prvé referencie k ráse, potom to sa vyvíja až do 9. storočia Alvári Ramanujacharya, až nakoniec prídeme k Sahitya Darpana, čo je kniha, ktorá je veľmi veľa citovaná o divadle a ráse. A Rupa Goswami sa k nej tiež vzťahuje. Potom Rupa Goswami samotný tiež píše knihu o sanskritskom divadle, ktoré je známe ako Nata Chandrika. A táto Nata Chandrika je kniha, ktorá popisuje všetko možné o divadle a rase a tak ďalej. A tak Rupa Goswami, a on bol veľmi zbehlý s umením, ako písať hry a takto s celou sanskritskou literatúrou, ako popísať rasu. Vidakta Madhava description in Antialila. A to vidíme aj v popisoch Vidakta Madhavi v Antialile 21. kapitole. Tu vidíme, že niektorí hovoria, áno, Rupa Goswami a jeho rasa teológia sa rozvíja. Je to ako rozvoj, ktorý je založený na práci Bharata Muni a ide smerom nahor cez Sahitya Darpan až do prítomnosti k jeho konkrétnej práci, čo je Bhakti Rasamrita Sindhu. Zatiaľ, čo my vidíme, že toto nie je tak, to, čo vidíme my, je, že Rupa Goswami získal teológiu rasy od Chaitanya Mahaprabhuha a potom prišiel s korunou pochopenia rásy. Iste použil veľa rovnakej terminológie, ktorú môžeme nájsť aj v skorších prácach. Vyabhicharibhava je termín,
ktorý nájdeme aj v Sahityadarpane. Nie je to, že prvýkrát by to prišlo v práci a v písomnostiach Rupa Gosvamiho, ale vidíme, ako tento vzostupný proces sa stretáva s tým vzostupným procesom v Rupovi Gosvami. Vidíme, ako večná rasa duchovného sveta, zábav medzi Rádhou a Krišnom a ich spoločníkmi a odraz tejto ráse je vyjadrený v Natašastre a v neskorších prácach ďalších, ako je to jednoducho odraz tejto pôvodnej rásy a tieto dve sa stretávajú v práci Rupa Gosvamiho, ktorý je rasa Ačarya. To je veľmi zaujímavé. Je to veľmi zaujímavý bod. Pretože svetskí učenci im bude chýbať tento vzostupný element. Vzostupný element. Ale umenie je odraz, je to vyjadrenie pôvodných vzťahov a výmien, ktoré existujú v duchovnom svete. A toto Rupa Gosvami ustanovuje, aj keď používa terminológiu a poznanie predchádzajúcich výjavov. OK, I spend an hour now. So, takže už som hodinu s tým strávil. A čo sa týka dneška, nechám to v tomto, budem pokračovať znova zajtra. A budem prednášať o jednej durbanského času. Sme hodinu popredu pred Európou. A myslím, že Austrália je 9 hodín predo mňou a Amerika 6 hodín za nami. A takto sme všade po celej planete. Ja som si vybral tému Chaitanya Charitamrity pretože z dvoch dôvodov. Prvý je, že I didn't want to give a social commentary. Nechcel som dať sociálny komentár o súčasnej svetovej situácii. Radšej som sa chcel sústrediť na duchovné zábavy pána a chcem byť pohrúžený v tom. A druhý dôvod je, že už dlho chcem napísať knihu ohľadne Chaitanya Charitamrity, pretože to bude, pretože to veľa času trvá, tak som si povedal, začnem s tým, že budem dávať lekcie a potom tieto lekcie môžu byť prepísané a môžu byť tie prepisy použité ako základ pre knihu a ja to potom, my to zeditujeme, trošku to rozvíjeme, až to bude strong and až to bude silné. Enriched with quotes and enriched with a bude to obohatené citátmi, obohatené like that. Veršami a tak ďalej. Anyway, see you again tomorrow at 1:00. Takže zajtra sa vidíme znova o jednej durbanského času. Hare Krishna. Ďakujem veľmi pekne. 3,5 hodiny. Mauritius 2 hodiny. Poriadku. Ďakujem veľmi pekne. Okay. Thank you very much. Rád vás tam vonku všetkých vidím. Nice to see you all out there.